Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného a konečne už aj u nás na Liptove jarne naladeného priestoru prírody. Dnes sa s vami chcem podeliť o video, ktoré je rozdelené na dve časti. V prvej časti uvidíte krásnych jeleňov, ktorých sa nám podarilo s kamarátom stretnúť pri spoločných potulkách v prírode. Jelene vyšli z lesa na kraj lúky, kde bola nachystaná kopa popíleného dreva a vyzeralo to tak, ako by ho prišli skontrolovať. Preto v názve videa Drevorubači z Liptova. V druhej časti uvidíte mačku divú. Najskôr som ju videl na zábere z fotopasce, po ktorú som si prišiel do prírody. Keď som sa večer vracal domov, stretol som ju aj osobne, čo ma veľmi potešilo, pretože to bolo prvýkrát a je to zviera, ktoré človek nevidí často. Verím a dúfam, že zábery sa vám budú páčiť. Prajem vám všetko dobré, krásnu jar a nech sa vám darí.